Volám sa Juraj Ondruška, som otec, manžel, pedagóg, no najmä navždy Vajnorák. S podporou mojej rodiny, priateľov a tímu som našiel v sebe odvahu hájiť vajnorské záujmy v tomto kritickom období. Detstvo som prežil vo Vajnoroch, založil som si tú rodinu a vysníval pre ňu spokojný život. Ku šťastiu už nepotrebujeme veľa, stačí nám istota, že Vajnory si zachovajú svoj charakter. Podľa územného generálu dopravy aj našich skúseností stojíme na najhoršej križovatke v Bratislave. Viac ako 10 rokov sa tu developer snaží postaviť supermarket, ktorý ešte viac zhorší dopravu. Stavba s prístupovými cestami by zabrala územnú rezervu pre vybudovanie križovatky s dostatočnou priepustnosťou. Okrem toho by pribudli ďalšie kritické miesta spôsobujúce zahusťovanie dopravy. Kritizovať vie každý, ale nie každý vie priniesť riešenia. Našou prioritou je presadiť výstavbu väčšieho kruhového objazdu, turbínovej prípade nadúrovňovej križovatky na tomto mieste. Nový obchod je možné v súlade s územným plánom postaviť o 300 metrov ďalej, v blízkosti pumpy, tak, aby bol prístupný aj pešo z ulice Rybničná. Nám skutočne záleží na tom, aby bola Rybničná dôstojnou súčasťou Vajnora. Vajnorské letisko. To chceme rozvíjať pre šport, telovýchovu a voľný čas. Je to jedinečná šanca pre Bratislavu a my urobíme všetko preto, aby sme zastavili zmenu územného plánu, ktorá sa pripravovala v tichosti za bývalého vedenia mestskej časti. Je najvyšší čas na zmenu prístupu. Vajnoráci poznajú túto budovu ako pastiereň. Tu plánujeme vybudovať nové zariadenie pre seniorov kvalitnejšími službami a s vyššou kapacitou. V priestoroch plánujeme zriadiť aj denný stacionár. Na tomto mieste, dnes už nevhodného asfaltového ihriska, chceme postaviť novú multifunkčnú halu pre našich športovcov. Megalomanské plány minulého vedenia za viac ako 4 milióny eur nepovažujeme za šťastné riešenie. Halu potrebujú športovci ako soľ. Poučme sa z príkladu Stupavy, Šale alebo Cífera, kde už dnes stoja nové a finančne dostupné športové haly. Urobíme všetko pre vysporiadanie pozemkov pod futbalovým ihriskom a detským parkom, aby sme mohli budovať na svojom. Zásadným spôsobom prehodnotíme rozvoj územia. Už viac nedopustíme, aby trend urbanistického rozvoja mestskej časti určoval developer. Prioritou číslo 1 budú vždy vajnorské záujmy. Presadzujem otvorenú komunikáciu s občanmi, aj preto sme sa rozhodli vyvolať referendum mestskej časti v zásadných otázkach. Chcem byť starostom pre všetky generácie Vajnorákov. Na to, aby nastali pozitívne zmeny, potrebujem váš hlas v novembrových voľbách. Príďte voliť, ak vám nie je ľahostajný osud miesta, kde žijete.